Dnes vám prinášame video z dnešnej aplikácie v Brodskom. Je to rodinný dom 80 m². Strieka náš najskúsenejší aplikátor Janko Kerestur. Dom je pekne vykúrený teplovzdušným dielom. Materiál krásne rastie. Spolu s nahriatím materiálu, vykúrením domu, celková aplikácia čistého času niekde okolo 5 hodín. Pripravená konštrukcia na sadrokartón, krokvy 20 cm, prestriekame krokvy 2 cm, to znamená celková hrúbka peny 22 cm. Všetko krásne nachystané. Majiteľ nás pohostil. Striekame s radosťou.